Za tretie, naplánujte si určité čiastkové ciele alebo akým spôsobom budete meriať to, či sa posúvate ďalej alebo nie. Samozrejme, prvým takýmto čiastkovým cieľom by mala byť pravidelnosť v meditácii. A samozrejme otázka, ako môžem merať pokrok v meditácii. Ten pokrok sa meria napríklad tak, že zisťujete alebo pozorujete, ako dokážete reagovať v nejakých kritických situáciách. Za druhé, koľko času počas dňa dokážete byť tu a teraz jednoducho šťastný. Uvidíte, že čím lepšia vaša meditácia bude, tým šťastnejší budete. Pretože človek získava šťastie práve z toho dotyku so svojou dušou, z dotyku so svojím nekonečnom. Človek je šťastný automaticky, keď sa dotýka nekonečna v sebe samom. Ak ale nie je v spojení so sebou samým, to je jedno, čo on na fyzickej úrovni dosiahne alebo nedosiahne, nebude šťastný. Spojte sa s ľuďmi, ktorí už meditujú alebo takisto meditovať chcú. Dohodnite sa na tom, ako sa vzájomne budete kontrolovať alebo si vymieňať názory alebo svoje skúsenosti. Napríklad vy meditujete ráno o 6, niekto iný medituje ráno o 7 alebo o 8 a napríklad o 12 si môžete dať nejaký 5-minútový hovor, aká bola vaša meditácia. Už tým, že budete vedieť, aha, budem s niekým rozprávať, kto sa ma bude pýtať, aká bola meditácia, vám nedá a tú meditáciu aj skutočne urobíte.